Karolína Leker je modelka z pánskeho magazínu Playboy Afrika. Teraz ale podniká v netradičnom odvetví. Z peknej tváričky a atraktívneho tela sa rozhodla vyťažiť maximum a za poplatok ich ponúka do služby všetkým ženám, ktoré si nie sú isté, či ich milovaná polovička náhodou neťahá za nos. Citujem, najprv tým mužom napíšem na Instagram a čakám, či odpíšu, hovorí volávka Karolína. Iniciujem konverzáciu, až kým sa to celé nezvrtne nevhodným smerom. Ak sa chce so mnou dotyčný stretnúť, aby naplnil svoje pikantné návrhy, peniaze od jeho partnerky si nechám. Karolína si za krátky čas zarobila 9000 eur. To je inak super biznis. Na tomto vidno, že aj bez sexu sa dá byť kurva. Viete, prečo toto chlapi neskúšajú cez nejakého Breda Pitta na svoje partnerky? Lebo presne vedia, ak by to dopadlo. Lebo však prehodnotíš trošku. Nie, že sa ideš hneď rozvádzať. Ale tak zamyslíš sa, keď ti píše nejaká playmate. Nie. Boris Kolár sa tiež zamyslel, tomu písal mla dievčina s pipíkom. Takto sme na tom. Boris Kolár sa podľa mňa nezamyslel. Ja len jednu vetu musím, alebo toto musím povedať. Preto ti ja inak Olga neodpisujem, lebo sa bojím, že moja žena si tam najala. A píše ako Dagmar, že istá modelka, všetci o nej vieme, tiež rada písala Instagramy rôznym mužom, ale písala aj politikom a čakala, že jej odpovedia a skutočne niektorí aj odpovedali. Jeden jej odpísal, že ju bude boskávať na každom centimetri jej tela. Takže ona už teraz nemala také šťastie ako tá Japonka z toho Playboya, pretože... Nebola to Japonka, ale nevadí. Pretože skončila, tie pikantné návrhy dávali na súde. No a ona potom si pospevovala za mrežami v raj. Ty môj má znak, padám na znak. To, že je Holandianka, viem, lebo som si ju kvôli študijným účelom pre istotu pozriel, ale ja súhlasím so Samom, lebo akože v prvom rade, akože nie je to celkom fér voči nám chlapom, lebo akože my všetci traja, ak sme tu, však povedzte páni, že sme dobre vychovaní, a keď niekto napíše, tak odpíšem, nie? Akože keď sa ma niekto opýta, ako sa mám, tak odpoviem. Áno. A keď niekto chce napríklad, aby som, ja neviem, že aby som povedal moju obľúbenú polohu, poviem, lebo som slušný, ale keďže som si ju teda kvôli študijným účelom pozrel, tak akože chápem, že potrebuje, lebo ona veľa prirodzenej krásy teda nepobrala a chápem, že potrebuje z niečoho financovať tie teda plastické operácie, že takže... Len ono treba si dávať veľký pozor, keď to píšete, komu posielate, lebo mne sa raz stalo, že mi prišlo, že no čo dnes, a teda pozerám, vám píšem, Miško, zlé číslo, takže... To nebolo zlé číslo. Ty si ten večer mal vystupovať v Monsterse a zabudol si na to. Počúvajte, ale je to ako business plán, je to dobré, nie? Dobre to podľa mňa vymyslela. Len ja by som sa bála ako byť jej klientkou, hej? Lebo to je také, že neviem, či by som ja chcela vedieť, čo nechcem vedieť o svojom mužovi. Vieš, že asi by som do toho nešla. A potom je to aj také, že teraz by som ho videla, hej, že sedí pri počítači nejako dlhšie, už by mi to bolo podozrivé, že čo to je, hej? Pozeral by dlhšie SMS-ky, hovorím, už by mi to bolo podozrivé, že ako neviem, že či by som ja do toho išla. A pritom dnes, keď niekto sedí pri počítači a pri telefóne v kúse, to vôbec nie je podozrivé. Krásny, to vám musím prečítať, neviem to povedať. Formy poslal ten môj kamarát, Oľa ho pozná z východu, čo mi posielá vtipy. Musím, lebo vyhodňarčinu, ja neviem. Ale krásny for to je. Čumím na chlopa, co šedzi za stolom a nepatrí ani do mobilu, ani do tabletu. Len tak pije kávej. Kuščok mi naháňa strach, psychopat jeden.